Budeme sa dneska baviť trocha o matematike. Tak keďže sme v progresbare, tak asi tuším, aké tu publikum, ale pre istotu sa spýtam, že kto mal rád matematiku, začnem takto, kto nemal rád matematiku v škole. Nejakí tu sú. A môžem sa spýtať, že prečo? Lebo by to nikto nevedel poriadne vysvetliť, na čo to je. Dobre, zle vyslať. Strašne ťažké sa mi to učilo, nešlo by to, nemal som to nebavilo. Nešlo ti to? Ja som nemal rád. Proste som bol tak normálne v hlave, že bolo. A to bolo od začiatku, alebo až od nejakého ročníka? To už bolo dosť toho. Akože od prvej triedy ťa to bolo nejaké? No akože nejaké základné veci boli v pohode, ale potom už strašne už bolo. Dobre. U mňa to bolo, keď sa začali písmená násobiť s číslami. To už bolo nejaké divné, hej? To už sa nedalo. Okay. Dobre. A teda kto mal rád matematiku? Dobre. A prečo ste ju mali rád? To asi veľmi všeobecná otázka. Dobrá učiteľka. Som sa už s pani učil. Ok, a nemali ste taký... Môžeš... No lebo veci dávali zmysel z viacerých strán, No, že sa dalo dostať k rovnakým výsledkom. To je pravda. A nenodili ste sa na hodinách? Kto sa nodil na matike? Niekedy. No, skoro všetci, no, vidím to. A ja by som teraz použila ten slajd, ale už to tu asi nemám, čo tam mal napísal, že o tom flowe, lebo to je pre mňa to podstatné a to je vlastne prečo som ja vôbec ako sa nejako dostala ku Khan Academy a to je podľa mňa to najdôležitejšie, čo tam funguje. Ja to, neviem, môžem vám toto zoprieť, alebo to je nejaká strašne dôležitá informácia. Pýtam sa niekoho. Neviem. Kto to bude vedieť? Môžeme to odfotiť ešte? Môžem? V dispozícii. Mne stačí tu také malé okienko. Stačí toto hore, aby ste to videli aspoň. Aj keď možno, že si pamätáte ten graf. Ale to bolo... Proste takto, tuto bol nejaký taký pás, ešte taká krásna vlnovka elektromagnetická tu bola. A tuto je, že môj skill, to je jedno asi na ktorej ose je čo? Počkej, dajme sem challenge, čiže výzva. Čiže ako ťažká je tá vec, ktorú práve robím. A tuto je môj skill, čiže ako som v tom dobrý. No a teraz, tí, čo ste sa prihlásili, že teda vás matika nebavila, tak pravdepodobne ste od nejakého momentu boli niekde v tejto zóne, že váš skill bol veľmi nízky a ten challenge bol na vás príliš vysoký, čiže ste boli úplne ako stratení, že čo teraz mám robiť, že tam nejaké písmena s číslami tam niečo robia a ja nechápem. A zase tí, čo ste hovorili, že ste matiku mali radi a rozumeli ste tomu, ste zdvihli častokrát ruku, že teda ste sa na tých hodinách nudili a zrejme ste sa nachádzali teda v tejto zóne. Ja mám pocit, že Marcel to mal naopak, lebo on to mal tu boredom tu a ja to mám opačne, ale to je v podstate úplne jedno. Čiže tuto je tá nuda. A tuto je to, že panika, hej, že čo stres. No. A teraz akože ten ideálny študent, ten sa nachádza niekde tuto, po celé to štúdium sa tam nachádza, teraz je tam šťastný a proste má tú výzvu a zvyšuje si ten skill a nakoniec sa z neho stane ultra super matematik. Ale väčšina z nás, keďže ideálny študent neexistuje, je len fiktívna, abstraktná predstava, tak väčšina z nás sa nachádzala buď tu, alebo niekde oscilovala medzi tými dvomi a občas sme zažili zo pár šťastných momentov tuto v strede, hej? Kedy do nás vstúpil ten flow a mali sme pocit, že čas sa zastavil a ja žijem len s tým matematickým príkladom a je to super. No, tak akože, a teraz prečo mňa zaujíma Khan Academy? Je jedine tento dôvod, že pomáha deckám, aby sa čo najdlhšie držali túna. A robí to tým, že úplne základná myšlienka toho celého je individualizovať a diferencovať to štúdium a personalizovať ho na každého študenta osobitne. Čo znamená, že vlastne ja tomu študentovi som schopná dať presne tú látku, ktorá pre neho nie je ani príliš ľahká, ani príliš ťažká, ale je práve na tej úrovni, aby sa dostal na ďalší level, aby sa niečo nové naučil. Bez nejakého strašného stresu a bez nejakej nudy. Čiže to je skrátke celá Khan
akadémia, čo znamená pre mňa. No a teda môžeme sa potom baviť o tom, aké sú tam všelijaké featurey, hej. Ešte čo by som chcela povedať, je to, že celá tá myšlienka je založená na takom koncepte, čo Kahn volá mastery-based learning. Ono sa to objavuje aj v rôznych takých teraz strašne sexy je používať výraz blended learning, tak tam to tiež veľa používajú, ale to si vysvetlíme neskôr. A mastery-based learning sa dá preložiť ako učenie založené na majstrovstve. A pointa celého toho je, že on vlastne hovorí, že nie je dobré to, ako to máme teraz, že teraz je to nastavené tak, že nejaký časový úsek máme na to, aby sme sa naučili, povedzme, zlomky. A teraz, keď sa naučíme zlomky, to je jedno, že či ich vieme na 20% alebo na 70%, ale už je čas sa pohnúť na niečo ďalšie. Čiže momentálne je ten čas konštantný a to, ako dobre sa naučíme ten koncept, je variabilné. Kahn to otočil naopak a hovorí, že čo by malo byť konštantné, je tá úroveň, na ako dobre sa to chcem naučiť, ktorá by mala byť to majstrovstvo. A čo by malo byť variabilné, je ten čas. No a základ tohto je taký, on používa takú peknú metaforu, hovorí, že to, čo máme v súčasnosti a čo je dôsledkom tohto prístupu na čas zameraného, je, že produkujeme tzv. Swiss cheese learning, čiže emmentalové učenie. To znamená, že ono sa to zvonka tvári ako nejaký súvislý blok vedomostí, ale je to plné dier. A druhá metafora, ktorú veľmi peknú používa, je, že si predstavíte, že my dáme žiakovi, povedzme, 2, ale to znamená, že sa naučil 80% toho učiva. Dobre, možno, že pri tom prvom koncepte to stačí, lenže v matematike sa tie koncepty na seba nabalujú. A teraz predstavme si, že teda máme nejaký základ, tam na 80% to vie, dvojkar je super celkom ešte. Na tom ďalšom leveli zase to spraví, povedzme, na 80% alebo 90%, to už je jednotka, akože super. Ale keď sa to začne takto kopiť, tak tam vznikajú tie diery. A vlastne predstavte si, že by ste dali postaviť niekomu dom. A teraz základy vám postaví na 90%, prvé poschodie vám postaví na 80%, a teraz druhé poschodie vám postaví na 90%, no išli by ste do takého domu bývať? Akože na nejakom leveli sa to určite zrúti. Možno nie na tom prvom, možno nie na tom druhom, ale niekde to proste neustojí. No a ja som presvedčená, že všetci, čo ste povedali, že matematiku nemáte radi, že jednoducho tam sa stala chyba v tomto, že niekde vám, tak povedz, ušiel ten matematický vlak, pretože niekde ten koncept proste začal byť príliš zložitý, alebo ste chýbali, alebo, ja neviem, učiteľka išla príliš rýchlo, alebo to zle vysvetlila, boli ste chorí, nesústredili ste sa, pozerali ste na spolužiačku, do ktorej ste boli zamilovaní zrovna, alebo niečo sa dialo, jednoducho vám to odišlo, potom sa k tomu už nikto nevrátil a vám tam vznikla nejaká medzera, na ktoré ste nemohli stavať a tým pádom ďalej ste sa nedostali. Akože možno, že sa mýlim, ale po mnohých rozhovoroch s mnohými ľuďmi som dospela k tomu, že si myslím, že to takto je, pretože si myslím, že matika je ako keby vnútorne odmenujúca záležitosť, že jednoducho decká majú nejaký primárny zmysel, pretože keď na niečo prídem, tak mám ten dobrý, radostný pocit, že som na to prišiel, mám ten aha moment, určite tí, čo kývate tú hlavou, tí, čo ste mali radi matiku. Moja kamarátka teraz nazvala, že intelektuálny orgazmus. Jednoducho, takže tam niečo prebleskne v tej hlave, aha, jasné, takto to je, pospájajú sa mi nejaké tie neurálne cesty. A zrazu zistím, že aha, že takto vlastne do seba zapadá, ako si ty pekne povedal, že z rôznych smerov sa na to dá potom zistiť, že vlastne to je to isté. No a tie decká, ktoré nemajú radi matiku, podľa mňa len toto neodhalili, pretože niekde sa po ceste strátili. Pre mňa je Khan Academy nástroj, teraz to vyzerá nejaký sales pitch, a to vôbec tak není. Pre mňa je Khan Academy, ale hociaký iný systém, ale Khan Academy je podľa mňa v súčasnosti to keby najprístupnejšia je zadarmo, takže to je dobré. Je pre mňa nástroj, ako tie diery odstrániť od tých detí.
No a je to pomerne akože šikovný. Aby som už toľko nekecala, tak akože poďme sa pozrieť, ako to vyzerá znútra. Neviem, koľko ste v Khan Academy niečo už robili. Vyhnite ruku. A aj ste si to len tak skúšali, alebo ste sa aj cez to niečo učili? Aj seriózne. Hej? Spravil som skúšku s algebry. Super. Dobre. A na akom leveli ste to skúšali? Akože nejaké diferenciálne rovnice, alebo? Ja len tak som skúšal, Aha. ale tie základy tam sú v tom strome. Áno, áno. Tak sú to spravené, že to akože... Je to troška navykové, no. Dobre. Dobre, takže väčšina z vás to ešte nevidela, tak ja chcem nejakého dobrovoľníka. Bol by niekto ochotný, či sa s nami podeliť o svoje matematické nevedomosti alebo vedomosti. Nebojte sa. Kristina, teší ma. Dobre, Kristina, poprosím ťa, tuto si sadni. A ak ťa môžem poprosiť, prihlás sa. Chceš čo? Môžeš cez Facebook alebo Google, alebo cez čo chceš. Co? Okay. Klikni. Všetci, čo by ste chceli kontaktovať Kristínu, tak to nevidíte, lebo tak naschvál, aby sme zachovali súkromie. No a vlastne teda, aby som ja začala... Teraz odhalíme, či viem heslo. Čo sa bude diať, tak toto sa stane, keď sa prvýkrát prihlásite do Khan Academy, že vlastne predtým to bolo inak, predtým ste vlastne začali úplne od začiatku, čo bolo možno, že lepšie. Ale teraz vlastne vám povie niečo Salman Khan, tam zarepuje, to si nemusíme zatiaľ. Však to máme 46 sekúnd. Tak asi sa predstaví. No a teraz toto je zaujímavé, že tu ja mám nejakú mission. Moja mission je naučiť sa matiku. A teraz on mi povie, že som pripravená. No, kliknem, že som pripravená. No, mám tu nejaké pokeci a on vlastne tvrdí, že ma ide ako keby predtestovať, čiže ide zistiť, že ako na tom som. No pasa. A začne mi nadať nejaké príklady, aby zistil, kde približne som na tom leveli. A vlastne podľa toho, ako na ne odpoviem, odhadne, ako na tom som. A podľa toho mi bude dávať ďalšie teda tie challenges. Čiže môžeme si pozrieť nejaké príklady. Je niekto odpoveď, aby sme... To má 22 metodických vežíc, keď jeden vež sú 4. Aha. Čiže musíš to podeliť. Alebo na lepší spôsob. Alebo na lepší spôsob. Tak som povedal, že Ashley. Takže zaškrtneme Ashley. Dáme... Áno. A teraz vidím, že hore mi napísal, že ešte 7 ich musím spraviť. Takže tam musím zase zrátať nejaké štvorčeky. Samozrejme môžem povedať, že to som sa ešte nenaučil. Takže povedzme, že môžeš to aj preskočiť, keď nevieš. Toto mám napísať, Tam hej? máš napísať 14, hej? Oh my god. No teraz povedať, že toto si sa napríklad ešte neučila, hej? Povedzme, že to je zložité. Teraz nejaká geometria, vie niekto rýchlo povedať? Tak dajme, že sme sa to ešte neučili. 15, to sme sa neučili. To sme sa neučili, môžeme dať. Okay. No, a on teraz vlastne podľa tohto nejako sa pokusil vyrátať, že ako na tom asi sme. A vlastne približne vyrátal, že kde asi som. Čiže ja keď teraz si zavriem tento task summary, tak vidím, že tu mi vznikli nejaké modré štvorčeky. A to znamená, takže teraz vlastne vidím, že toto sú všetky koncepty v matike, čo sa môžem kedy naučiť. Až po posledný je nejaké vektory. Po tej, čo ešte nie je. Neviem čo. A on mi tuto vyrátal, že toto sú asi veci, ktoré už viem, aj keď sme ich tam nevyrátali, že teda viem sčítavať a tak ďalej. Toto sú veci, ktoré tiež asi viem na základe niečoho. A tie šedé sú také, o ktorých ešte neviem, či ich viem alebo nie. Takže toto je jedna forma reprezentácie, ktorú vidím. A vlastne cieľom je ako keby zaplniť to tak, aby to bolo úplne celé strašne tmavo modré.
Okrem toho vidíme, že tie štvorčeky sú nerovnako síte. To znamená, že tie, ktoré sú sítejšie, pravdepodobne viem už lepšie, lebo som ich opakoval. Na úrovni toho. A vlastne veľakrát aj, akože on mi dáva napríklad ďalšie príklady a keď si ich povedzme zvládnem, tak musím po nejakom čase zopakovať, aby mi ten štvorček zmodrel viacej. No, ďakujem. Myslím, že už To je všetko? No. Ja som vám chcela ukázať, ako vyzerá ten nový užívateľ. Teraz vám môžem ukázať, ako to vyzerá, keď už máte niečo vyplnené. Toto je môj profil, keď som sa s tým hrala. Išla som od začiatku, čiže tie počiatočné mám vyplnené. Tuto mám niektoré koncepty také, ktoré som už veľakrát zopakovala, čiže sú tmavomodré, niektoré sú úplne svetlomodré a tak ďalej. A tu vidíme, že napríklad Mastery Challenge je vlastne práve to opakovanie, že mne nabehlo, že môžem si zopakovať nejaké koncepty a tým pádom si ich smalšiť, čo ma teda môže To motivovať. by ti zobral niektorý strategických, že nech sa zlepší, že? Áno, tie, čo som už ako keby robila, ma vlastne testuje, že či si ich pamätám, či ich stále viem. A je tam ešte taká fičúra, že vlastne nepustí ťa opakovať hneď, ale až po nejakých 16 hodinách. Aby si videl, že teda naozaj si to zapamätal. No, to čo... A je tam niekde akože vysvetlené, ako podľa čoho sa to mám naučiť? No, to je taká sranda, že povedzme, chcem sa naučiť, neviem čo toto je, ale nejaký príklad, hej. Toto mám preložiť do nejakého zlomku, hej, 0,8 periodického. No, teraz ja fakt neviem, ako na to. Ja neviem, ako na to. Takže, jedna vec, čo môžem urobiť, je, že si dám, že chcem poradiť. Takže mi povie akože nejakú prvú radu, že mám teda si povedať, že Z bude desatinné číslo a teraz mám to spraviť tak, aby tie číslice za desatinou čiarkou boli rovnaké. Ja z toho stále nechápem, tak môžem si dať ďalšiu nápovedu. No stále som úplne nechápavá, dám si ďalšiu nápovedu. A stále nechápem, tak už mi to napíše ako úplne blbcovi a ja môžem napísať odpoveď, hej. Kde je to lomitko? Neviem, kde je to lomitko. Dole. Aha, dobre. No. A mám smile a môžem ísť ďalej, ale nepridal mi... Počkaj, musím sa prekliknúť. Tuto mám, že musím spraviť 5 po sebe, aby som zvládla ako keby na prvý level ten príklad. Vidíme, že mám x. Takže nič moc. Dá mi ďalší príklad. No ja povedzme, že nechcem použiť tú nápovedu, ale chcem zistiť, že ako to je a proste vypočuť si prednášku. Tak kliknem sem. On mi otvorí video a v tom videu mi on tam v podstate vysvetľuje, píše takto na čiernu tabulu a vysvetľuje teda, ako to urobiť v nejakom 4-minútovom videu. Čiže ty si pozrieš video, aha, tak to mám robiť, vrátiš sa naspäť príkladu a už ho vieš robiť. Povedzme, že sme to pochopili, zavrieme video, môžeme napísať odpoveď a tak ďalej. Keď mám 5 po sebe, však môžeme to skúsiť. Ako to spravím? 3,8 periodických. To je 3 plus 9. To je 35. Ja áno, že to vynásobím. 25 lomené 9. Skúsime. Dobre, mám jeden, dobre. Počúvam. Koľko? 29. Skúsime. Nemýlte sa, lebo budeme musieť zopakovať. Dobre, ďalej. Dobre. Super. Teraz? OK. Super, už len jedno. Dobre. A teraz čo sa stane, je, že on mi zase počíta nejaké body. No a tuto je vlastne, akože sú tu nejaké tie gamification princípy uplatnené, lebo jednak mi tu dáva, že body za otázky, to znamená, že koľko otázok z koľkých som odpovedala správne, tuto 83%, tak za to mi dal nejaké body.
a dala mi body za to, že som to vôbec dokončila, hej. Samozrejme, sú tam aj nejaké ďalšie gamification veci, čo sú práve tieto badges tuto hore. Priznám sa, že ja osobne asi ako študent by som nebola veľmi motivovaná tými badges, ale je možné, že v tej triede je to iné, keď ako tie decká naozaj vidia, že čo majú tie ostatné deti a tak ďalej. Keď sa pozrieme na to, ako to vyzerá, tieto badges, tak napríklad vidíme, že ja som získala nejaký nice listener, čo znamená, že som 5-krát, že som pozrela 15 minút videa v nejakej téme, takže som pri tom vydržala. Potom mám nejaké napríklad za to, že som po sebe veľa príkladov spravila, že som spravila, no akože tých badges je tu strašne veľa a sú tiež rôzneho, ako keby rôznej úrovne, že tieto Moon, tak tie sú ľahké, tie môžete veľmi ľahko získať a potom sú tam nejaké také tieto Sun a Black Hole badges, tak to je nejaké strašne ťažké už ich získať a tak ďalej. No, čiže čo som vám ešte neukázala, čo je podľa mňa úplne najzaujímavejšia fičúra celej Khan Academy, ktorá veľmi pekne ako keby ilustruje presne to, čo som hovorila, že sa to buduje ako taký dom, je práve táto toto neviem, či to uvidíme, lebo máme dosť malé rozlíšenie, ale je táto knowledge map. Teraz to mám úplne odzumované. A tu pekne vidíme, že čo on spravil je, že tie koncepty, proste každý tento bod predstavuje nejaký koncept matematický, napríklad toto je čo? Musím si to nazumovať. Toto je sčítanie jednociferných čísel. A vlastne, až keď vieme sčítať jednociferné čísla, tak by sme sa mali učiť odčítavať jednociferné čísla. Čiže tu pekne on ako keby tie matematické koncepty, ktoré spolu nejakým spôsobom súvisia a stavajú jeden na druhom, za sebou zoradil. A vlastne aj tie príklady, keď on vám ponúka, lebo môžete si samozrejme vybrať, že čo chcete preberať, ale keď ste úplne že nevedkovia a neviete, ktorým smerom by ste sa v tej matike vydali, tak on vám ponúkne automaticky nejaký ďalší nasledujúci koncept. No a to sa vlastne celé odvíja od tejto knowledge map. Čiže ja keď viem, že už viem robiť násobenie a delenie a slovné úlohy s tým spojené, tak viem, že ďalej môžem napríklad ísť na čo to tu je? No, násobenie a delenie 2 slovné úlohy a potom z toho ďalej môžem ísť napríklad na porozumenie násobeniu zlomkov a celých čísel. Hej. A z toho môžem ísť a tak ďalej, až na konci môžem skončiť niekde, povedzme, že strašne ďaleko dolu na nejakých deriváciách alebo čom, integráloch, komplexných číslach a tak ďalej. A vlastne celý ten progres si môžem sledovať tu na tej knowledge map. Keď si ju odzumujem, že kde vlastne som, kde som už bola. Oni aj, toto nie je moc dobre vidieť, ale oni aj menia farby. Že pokiaľ zvládnete nejaký koncept, tak on sa stane modrým. Čiže aj na tej knowledge map hneď vidíte, že vlastne ako ste na tom. A je to tam vidieť, toto je vidieť horšie. Tam tie modré, to sú tie, ktoré už viem. Ako keby. No. Tá modrá tiež je odstupňovaná? To urobila? Myslím, že by mala byť. Len oni sú všetky svetlé, lebo väčšina z nich zahrňa veľa rôznych cvičení a ja som väčšina z nich ešte nerobila. Čiže kebyže mám že všetky cvičenia v tom už zvládnuté na perfektne, tak bude tmavo-modrá. No. Čiže toto je akože podľa mňa veľmi zaujímavé, že je to ako keby spravené do tejto mapy. A čo tam teda ešte nie je a čo by som ja pokladala za už úplne výborné, by bolo, keby sa tie predmety ešte k tomu prepájali. Lebo v súčasnosti je táto knowledge map spravená len pre matiku, ale napríklad kľudne si viem predstaviť, že by to bolo spravené aj pre fyziku, pre biológiu, pre chémiu a že by to bolo ešte ako keby v inej dimenzii prepojené. To znamená, že na tento fyzikálny koncept potrebujem vedieť túto matiku.
Tým pádom by sa človek ako keby vedel tým backtrackingom dopracovať k tomu, čo naposledy viem a od toho sa potom odraziť a doučiť sa to, povedzme, čo neviem, keď nejakému konceptu nerozumiem. Toto je inak veľmi dobré podľa mňa aj pre ľudí, ako ste vyspomínali, že ste sa potrebovali niečo niekde doučiť. Stane sa vám aj v práci častokrát, že akože niečo potrebujete pochopiť, ale už 20 rokov ste zo školy von. A toto je podľa mňa úplne super nástroj, keby ste niečo potrebovali, že ja neviem, zrazu sa doučiť organickú chémiu alebo čo, tak akože tam to je všetko. Tie cvičenia sú zatiaľ len k mapike, pokiaľ viem. Je tam ešte aj celkom zaujímavé spravené programovanie a priznám sa, že tomu som sa ja nejak moc do hĺbky nevenovala. Neviem, či ste to niekto tu nás skúšali, to programovanie tam. Skúšal niekto? Nie? Vyzeralo to celkom fajn, ale neskúšala som. No, teraz ešte ukážem jednu vec na tomto systéme a potom by som chcela povedať zopár takých informácií. Ja som čítala aj tú knižku od Salmana Khana, volá sa to, že One World Schoolhouse, akože